Poliačik, Poliačik, ty pša krev kolera. Pša krev kolera, Poliačik. Viete, čo to pša krev kolera? No, vy, ktorí ste robili niekedy okolo Poliakov, alebo poznáte Poliakov, tak vy viete, že to je nadávka, ktorá znamená pša, to ako psia krv kolera. To je to Poliaci použijú takú nadávku. Lenže prečo hovorím, že Poliačik je pša krev kolera? Tak to vám to vysvetlím. Vysvetlím vám to. Pozrite. Olano, títo kokoti. Dneska tu majú akciu, útorok 2. augusta, darovanie krvi. No a čo sa tam stalo? Poliačik. Poslanec národnej Poliačik. Išiel tam darovať krv a vykopli ho. Prečo ťa? Nechcú jeho krv. Nechcú jeho krv. Tam mu dali nejaký test, napísal, bum, vykopli ho von. Takže vážení, čo tu píšu túto pičovinu? Neviem, čo to dá prečítať. Tu píšu dole pod týmto. Darovanie krvi v spolupráci s Národnou transfúznou stanicou pod motom. Neviem, či to vidieť. Krv nie je čierna ani biela, u každého je rovnako červená. Áno, nie je biela, nie je čierna, u každého je rovnako červená, ale nie u každého je nakazená cholerou, ako u Poliačika, alebo nejakými, čo ja viem, buzranskými ajdzami, alebo čo. Tak to je. Tak to má byť napísané. Takže, a toto potom píšu tu. K darovaniu krvi pozývame všetkých poslancov Národnej rady, ich asistentov, zamestnancov Národnej rady, ale najmä všetkých ľudí dobrej vôle, ktorí vedia, že všetkým ľuďom v žilách koluje rovnaká krv a že ľudia si vzájomne musia pomáhať. Áno, všetkým ľuďom koluje krv, ale nie u všetkých ľudí je tá krv nakazená. Vy kokoti. To nie je, či je krv čierna, biela, červená, ale či je nakazená. To je podstata veci a nie tak do pičoviny. Ó, krv je červená. Ahaha. Vy kokoti. Vy kokoti. A teraz vidíte? Vidíte? Buzeranti sú totally worthless people, aby tu darovali krv. Niekto chce buzerantskú krv. Monika Flašíková-Beňová by chcela pre svoje decká, aby im tam, keď bude treba transfúziu, krv od buzeranta? No, to už by nechcela. Tam chodí, buzeranti to, buzeranti tamto. Ale keď sa týka krvi, už nechce buzerantskú krv. A takto to je. Takto to je. Pokrytci. Vyjebaní pokrytci. No, a tak teda, čo by sa malo stať? Čo by sa malo stať? Ja by som navrhoval jedno. Urobiť krvné zásoby zvlášť pre buzerantov a zvlášť pre heterosexuálov. Takto Poliačik môže darovať krv, B-komplexka môže darovať krv, a keď nejaký buzeranoch bude potrebovať transfúziu, tak dobre, tu máš buzerantskú krv. A keď heterosexuál bude potrebovať transfúziu, dostane heterosexuálnu krv. Takže urobíme to takto? Urobíme to takto. Poliačik. Keby Poliačik povedal transfúziu, on by nechcel od buzerantov transfúziu, on by nechcel od B-komplexky, on by to chcel od heterosexuálov. Takže takto to je. Vy kokoti jedni vyjebaní. Vy vyjebaní kokoti. Darovanie krvi na farbu nepozeráme. Na farbu nie, ale na chorobu áno. Vy vyjebaní pša krev kolery. Kokoti. Idú nám túto kone. Buzerantskú krv nám tu chce do žilách. Nechajte si ju. Nechajte si ju. To piči, toto je neuveriteľné. Takže toto bol dobrý nápad. Toto bol dobrý nápad, tak sa tu odhaliť. Takže tak. Kokoti. Buď si Vaskiugen, alebo si kokot.